Dámy a páni, vítajte už pri 8. epizóde z našej obľúbenej hry Far Cry 5. Nachádzame sa tu momentálne hre, hneď pri hlavnej misii, tu je hlavná misia. A potom by sme si dali ešte túto jednu hlavnú misiu u Faith, keďže ešte sme neboli vo Faith regióne, to vôbec som nebol. Vyzerá to tu pekne, snáď to aj tak bude pekné. A easy peasy. Dobral som sa Grace na pomoc. Nechal som si všetky svoje ninja vecičky. Máme luk ako vždycky, AR-ko takéto a pištolku vytunenú. Musíme im pomôcť našim chlapom. Stávaj chlape, stávaj, niekto už ma videl vzadu. Grace, sú tvoji. Grace je parťačka. Taká tichá, moc toho nenarozpráva, ale zase veľmi efektívna, veľmi dobrá. Takúto kamarátku by mal mať každý chalan. Že Grace. OK, čo teraz? Čo teraz, už sme ich vyslobodili? Čo tu máme robiť ďalej? Že by to bola hlavná misia? To je všetko? Nemyslím si. Že by to je všetko? Toto vozí nič, toto nie. Tuto to bolo. Tak čo, že by sa musíme niekde ísť? Ja vám neviem. Neviem, či malo byť toto ako misia, alebo že by toto mal... To je asi oslobodené, čo? Aha, toto už je oslobodené. Ja vám neviem, ľudia. Nie, tu je niečo. Nie. Ja som debil. Kto tu je? Paráda. OK, tak už sme tu. A čo teraz? Čo tu máme robiť? Tu nejaký vykričník? Že by tam mám nastúpiť? Alebo čo? OK. Pomáša členom odboje. Znište zviestovatele? Že by idú? Kultisti? Tu sú naši týpkovia. Oslobodiť ich nemusím. OK, znište zviestovatele. My sme v blízkosti. Tu je tá misia. Toto je ten zviestovateľ potom asi. Podľa všetkého. Grace, strieľaj. Grace. OK, tak toto bola misia aj predtým, aha. No to je taká, Poďme na nich, Grace, čo ty na to? By som sa mohol vyliečiť, ale... Tak nič, zomrel som a sekol som sa do kapoty. To není dobré, ale že vôbec. Umrela aj Grace, nič moc. OK, druhý pokus. Mohol by som si zobrať nejakú lepšiu zbraň, lebo ako lukom to nedám. Maximálne? Nie, to som nechcel, pardon. Keby si dám, nemám ani iné šipy. Škoda. To je škoda. Ale mám takéto granátiky, takéto dynamity. Takže to by sme mohli. Potom asi nasadneme na autičko. Lebo toto tam môžeme hodiť. No ne. Je to. To čo? What? To čo sa stalo, ľudia? To čo sa stalo? Čo? To čo? Čo sa stalo? Zviestovateľ, misia splnená. Však som aj nič neurobil poriadne. Však ono to tu same vybuchlo. Nechcem nastúpiť. Počkaj, tak to, na to sa musím pozrieť, ľudia. To, čo sa toto udialo? Čo tu boli nejaké bomby alebo čo? Ja tomu nerozumiem, ľudia. Ale on stále ide. Už nejde.
Musíme do neho nasadnúť. Nemá koleso, má vyfúčaný defekt. Ne, má defekt, nemá vyfúčaný defekt. Má defekt. No, skúsime nastúpiť, ak to ide. To čo sa deje, ľudia? Ako... Chcete mi povedať, že toto som si kúpil za tých 60 eur, áno? Toto, áno? Ďakujem veľmi pekne. To fakt stalo za to. 60 ečok len takto vyhodiť. To je šplhať, je tu niečo? To všetko vybuchlo, jak? Ľudia, prosím vás do komentáru mi vysvetlite, ako sa toto mohlo udiať. Ďakujem veľmi pekne, budem vám na to veľmi vďačný, lebo... What? Máme hneď po misii, ani som nič také neurobil. A už máme hneď po misii. A tu máme ďalších týpečkov. Nie, to sú na... to nie sú naši. Sú to naši? Nie sú. Veď za to. Dobre, ešte sa postará Grace od toho druhého, čo tam je. A bola srnka, alebo čo to bolo? Tak ideme si nalaviť srnky. Grace, poď na tohto. Srnka tam lietala. Teda nelietala, aj keď v tejto hre už je možno všetko. Tak v americkom filme, že je tu úplne všetko možné. Ale tak srnka by ešte nemala lietať. To ešte by nemalo nasledovať. A tu sa bijú, tu sa fajtia, tipsy. Pomohol som im. Tak treba pomáhať. A tu to vočko. Nie, to je peso. Peso je mŕtvy. Grace, typo na tohto. Ani pesa nemôže siahnuť z kože. To čo je toto? Pesa nemôže siahnuť. To čo je toto? Veď za to. Ešte, že tak Grace. Nie si slepa, som poloslepa. To je v pohode. A ja som poloslepý. Keď nič moc nemajú, ARK ako vždy. To je už môj typek, asi. Je by nejaký ďalší lietajúci kamion? Nie, to je Grace. Aha. Tieto zvieratka sa nedajú polutovať, ovečky to asi nie. Ovečky, barany, kozičky, To nejde, škoda, škoda. Aj to mohli pridať do tejto hry. Takže tu ešte toto sa dá zobrať, paráda. Race. OK, tak... Tak to vyzerá tak, že... Vlasy nízdo... Aha. Tak to vyzerá tak, že sa vidíme tuto. V... Beznice Hope County. Zatiaľ čaute. OK, už tu budeme, ale máme tu spoločnosť, to nie je dobré. Grace sa o nich postará, ja sa začal budem chillovať. OK, väznice Hope County. Dobre. Dobre, to zrá je fajná hudbička. OK, a potrebujeme tu niekoho zachrániť. Dobre, bude to naraž. Či? Dneska ešte o nás nevedia. Takže Grace pod za mnou. Skúsime to ako tak natišana, ako to len pôjde. Tak. Áno, nie. Ja im hodím navnadu. Takto. Sa nech postará vočko alebo kto. Takto, parada. Bum. Bum. Ešte mi nevedia. Ešte nevedia o mne. Či? Už vedia o mne? Neviem. Nevedia o mne. Dobre. Parada. To si polutujem vlčka. Potrebujem vlčka, áno. A bežíme ďalej, ľudia. Dokde ešte? Tam ešte niekto? To trafím takto. Netrafím. Takto. Paráda. A je down. Open a hornet's nest. Drunks on the road! Damn it!
Tak ešte to neskončilo a teraz začína poradná kosačka. A je s nami aj Grace. Parada, Grace tu ide. Dobre, náhodne sú tu ešte nejaké granáty. Tak toto je mina, myslím, že toto. Áno, to je mina. A ešte granáta im takto hodíme. Netrafil som, absolútne. Ale teraz áno. Mal by som trafiť. OK, buchlo to, konečne. A tu je ďalší nejaký týpek. Tam je ďalší. Parada, už mám dvoch a jedno auto. Ktoré takmer vybuchlo, a iba takmer. Grace, ty poď sem. OK. To sú týpci. Týpkine. Čo im hodíme pre zábavu? Čo im hodíme pre zábavu? Molotov? Áno, molotov im hodíme. Tak to ja si zatiaľ pohýlujem. Prebijem, tak treba. Potom čo im hodíme ešte? Ešte máme dynamit. Ale ten si nechám na potom. Tento dostane hlavičku. Tak aj tento dostane hlavičku. Tak, ale dostal hlavičku, síce nie na prvý krát, ale dostal. A ďalší. Hlavička, hlavička. Až tretí, hlavič. No, skoro hlavička to bola. Taký dečo je zo mňa. Každo je. Tu sú. Ďalší. To bola asi moja. Nech sa to trafil moju. Aj, aj. A tu sú ďalší. Zmrdí. A to je bol môj. Zase môj. Ja neviem, pokom mám strieľať, pokom nie. Stávaj. Stávaj, ja viem, boli to, ale stávaj, stávaj. Tu máme ďalších. Pusti ma. Tak, fajne. Tarada, áno. Poberme si aj baseballku, poďme aj s baseballkou trochu. Čak prečo nie? Keby ma... Nestrieľaj po mne. No. Aj tento po mne strieľa. Všetci po mne strieľajú zrazu, aj moji, aj nemoji. Tak čo? Stávaj, chlape. Ale to som nechcel. Brokovnicu nechcem. Ďalší down, niečo mi tam hodíme pekne. Dynamita. Treba, bum. Krásne všetko vybuchlo ako film od Michaela Baya. A ďalší aký nakladák, čo musíme zničiť. Škoda, že už nemám nie. A, môžem to ešte spáliť. Parada. Nice, tak to má byť, tak to má byť. A ďalší tuto. Týpci. A tu už má nejaké brnenia. Tu majú brnenia, to už nejde len tak ľahko. Náboj si poberiem aspoň. To treba zničiť, toto treba zničiť. Čo tam hodíme? Čo tam hodíme, čo tam hodíme? Čo tam hodíme? Nevadí. Aj to je lepšie ako nič. Čo sem niečo hodíme. A tam už nemám čo hodiť. Tak. Parada. Všetko to búcha, jak sa patrí. A tu je nejaký typek. To chcem dať na palicu. Tak, to parada. Nádhera, nádhera. Vynikajúca. A tu je ďalší typeček. Netrafím, tam bolo auto. A takto trafím. Keď mi je so slepý. Ale no tak. Hlavička, parada, letela tam. Do ešte... Do hudby. To asi nepomôže. No, asi nie. Koda. Tu je ešte jeden týpeček. Dostaneš baseballkou po hlave. Presne tak. Grace changeuje pozíciu. Nepotreboval som aj, ale však budiš. Čo už. A tu sú ďalší týpci. Grace, strieľaj po ňom. Postarám o tohto. Poď sem. Good night, si hovorím chlape. Alebo baba, alebo čo to je. Asi baba. Mal to prosia. S lukom dostaneš. Hlavička, nádhera. Ako to patrí, toto je poradný mayhem. Treba. Poradná kosačka. Malfieldu, ako sme zvykli.
To som rapo po tebe, nie? Ja, to, táto hra je brutálna, ale myslím, že brutálne dobrá. Nie, brutálne hrozná. A ešte si to môžeme aj pobrať. No, nádhera, ty dostaneš takto pesňačkou. Keď ti asi nič nespraví, tak dostaneš takto one tap. One taps, paráda. A oni stávajú z mŕtvych alebo čo? Ty kokos. Poď sem, nech ťa obijem. Yes baby, I'm a lesbian. Snáď nedostanem copyright. Nemal by som dostať copyright. Ale nejak je to veľa zrazu, Grace. Potreboval by som pomôcť, alebo aspoň bejzbalku takúto. Umeme sa trochu zašaniť ľudia, čo vy na to. Takto, bejzbalkou. Takto s bejzbalkou. Takto, a ešte takto. A je to home run. Nádhera, a ďalší. To si dáme takto s bejzbalkou. Potom to hodím bejzbalku. Nádhera. Ďalší odpal. A ďalší home run je tam. Paráda. Koľko majú životov? Ty čo sú mačky, koľko majú životov? A ďalšiu bejzbalku hodím. Ďalšiu. Mám tu ešte koľko tých bejzbalek mám v zásobe? Kokos, ja aj neviem. Koľko mám v zásobe ešte tých bejzbalek. Za tom pozbieram. A ďalší tu zase fajtiť so mnou. To je už není Far Cry. Toto už je Home Run Simulator 2018. Pardon, 19. Takto bejzbalkou. Hodím po nich bejzbalku. Ale nie, ja som zomrel, vážne. Už stávaj. Díky. To už je jak Shadow of Mordor. Tak, parada. Ďalší. Takto. Parada. Musíme mečovať. Táto tu chilluje parádne. Koľko ešte ti budete žiť? Mačky, ty kokos. Ja nie, toto máme zničiť, aha. Preto to nejde. Okej. Ale to nevybuchne asi, čo? Tak aspoň takto. To mala vybuchnúť. A toto takto. Dobre, tak nič. Paráda. A už by nemali chodiť. Takto ešte hodím palicu. Chcem povedať, že to vyzerá ako v jednej hre, ale zabudol som, jak sa volá tá hra. Takže nepoviem vám. Na čo mi to podobá. Ja, jak sa to volá. To bolo ako hodoštepom, ty kokos. No je. Vrhač, bejzboliek. Pokom ešte strieľajú. OK. Misoška máme urobenú. Rogers, there's an arc weller somewhere inside. Footy was using it last. Get on it. You're with me. Let's start collecting scrap. You have to pull the doors off some of the cells. Do it. Now hop to. We ain't got much time. Any problems? No. A couple of the Peggy scaled the wall, but we got them. Door. That doesn't look too bad. He'll be all right. Just keep pressure on it. You know, I was gonna retire last year. I was worried I'd get bored. Are you gonna introduce us, or we're just gonna stand around here all awkward and shit? Language! Oh, fuck off, Virgil. Not today. I have told you a vulgar mind is a sign of... You're not wearing your button! No, I'm not wearing it. I'll need a casualty report. We're cougars! We're really not. Look, I'm wearing my button. The sheriff is wearing his button. This person... I'm sorry, who is this? This is one of my deputies. I thought you said your deputies were taken. Well, this one wasn't. Been giving Eden's Gate a hell of a time from what I hear. That's so. Well, I hope you plan on pitching in. No room for freeloaders. Oh, Tracy's all right when she gets to know you. She's right about the work, though. There's plenty to be done around here. Just ask around. Good to have you back, Rook. No, aj to sem, no. Keď ti to urobí radosť.
Okay then. Už vím, jak se volá ta hra. For Honor. Vyzeral to úplně jak For Honor. Proč na mě hrala hudbička? Až teraz. Juhuu. Pozbírám věcičky. A očekáváme v blízké budoucnosti, jak budem hrát za kamerou, že se mi znovu pustí nějaká misia, tentokrát s Faith. Kajte. Koho tu mám? Tohto nechcem. Koho tu necháme? Tohto nechcem. Padá chlape. Zabaráme si tuto pre istotu. Kaj, poďme ešte s ním dopokecať. After the crash, I just remember fog, then walking in a field, then I saw her. You've seen her too, haven't you, Rook? Whatever she says, whatever she promises, it's a lie. Stay away from her, you'll end up just like the Marshal. The bliss, it makes you forget, makes you feel free. You just want to stay there forever. But it isn't real, none of it. If Virgil and Tracy hadn't found me, I'd still be out there, swimming in a sea of bliss. A prisoner in my own head. Those two saved my life. These cougars, they're good people, but they're hanging on by a thread. We gotta help them, Rook. No one else will. One last thing. We had a doctor, well, a veterinarian, but he's doing his best. Guy went missing a couple hours ago. Don't know why, don't know how. But keep an eye out for him, would you? Okay, tak už jsme podebatovali. Objevená nová postava, Dr. Charles Lindsay. Takže tu zrazu všetci hovoria na mňa. Okay, na to nezaujíma, keď si bola mladšia, čo sa stalo. Keď poďme rýchlo si predať korisť, nech to máme za sebou. Ah, nie je moc, ale postačí. Oj, 12 týchto talentov máme, tak to si mi hneď niečo dať. Skoro všetko by sme si teraz mohli dať. Každý duch. Bude si dávať menších, ľuchších chúzí, sprintu a dopadu na nohy, také bude zniženo. Poškodzený v prípadu z výšky funguje, tak okej. Okay. Odhadzovanie vrhne späť predmety, sú granát, nebo aha. Čiže čo hodiny, to asi aj dostanem hneď. Takže zámečník pomoci umete onoky na trezory dveže, ktoré nevyžadujú čistvovú kartu. Kamištosti boj blízka. Zbranie na blízko sú odolnejší, nabijete zámečujúce přepinete pistole. Zbranie na blízko rýchlej. Míra kolisání a rozptýlu kolek sú snížení. OK. Mysel si přimíraní. Luky a praky, ok? Likvidace. Odemýka reťazovou likvidácii pomocí zbraní na blízko. Vrhací zbraní a pistoli. Takže možno si toto odomknem. A čo ešte tu? Pardon. Čo to ešte také máme? Mistrovské pušky. Zamiežujte přepínajúce pušky a očerové pušky rýchlej. Míra aha. Autooprava. Ťažké zbranie. Vzdušný výsadek. Taká možnosť vzdušného výsadku pri rýchlom cestovaní. Vlastne než sa vozidlo, to nie je profík se zbraniami. Sám palie brokovnice, to nie je. Čiže to taký černý trh. Obchodekný, môžete nakupovať spracované dálkové odpálené výbušiny. Aha, tam je nič moc. To vylepšenie zdraví, mistr lovec zbírač. Král džungle. Vátok na vrhací předměty, vátok na munici a těžkou munici. Cestovní batoh. Víte čo? Já si kupím, čo to je, kde to je. Toreto vyžadovalo 6, nie je profi. Toto likvidace. Toto si kupím. A potom si kúpim toto, ale chýba mi ešte jeden.
Pozerám, či sa nedá ešte niečo iné tuto. Král džungle, auto, prava, profík se zbraniami, zámečník, boj zblízka pri šimírení, blízka zámečník. Šimírení, boj blízka. Dajme si. Čo ja vám viem. Dajme boj zblízka. Tak, a je to tam. Je to tam. Okej. Okay. Nepočkať. Uvidíme niečo iné. Aha. Grace, to už nesi moja? Aha, okej. Okej, ideme. Počujeme Faith. Na to dobre vyslovujem, Faith. Mal by som. Mám veľmi pekný hlas, by the way. Okej, ale to bude fakt všetko na dnešnú epizódku. Ľudia, vám veľmi pekne ďakujem. Byl ste požehnáni. Zaujímavé. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si dopozerali túto epizódku až sem. Budem rád aj za koment, aj za odber, aj za like. A uvidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte, prajem vám ešte krásny zvyšok dňa a čaute.